Sme zvyknutí, že na prelome mesiacov október a november sa cintoríny nielen v našom meste rozžiaria. Mnohí z nás si počas sviatku všetkých svetých a pamiatky zosnulých prichádzajú zaspomínať na svojich blízkych, ktorí už dnes nie sú medzi nami. Pri tejto príležitosti každoročne vždy 1. novembra organizuje naše občianske združenie spomienkový pietný akt na miestnom mestskom cintoríne. Tento rok však bude výnimkou. Pandémia koronavírusu tento rok ovplyvnila nielen náš rodinný, pracovný, náboženský, ale aj kultúrny a spoločenský život. Ťažko sa zvyká na zmeny, obmedzenia, ale osobne si myslím, že je v našom záujme, aby sme sa prispôsobili aktuálnej situácii a rešpektovali všetky odporúčania, nariadenia i zákazy. Takýmto opatreniam momentálne patrí aj zákaz zhromažďovania sa a zákaz vychádzania. Žiaľ, návšteva cintorínov nepatrí k výnimkám, a preto tento rok budeme spomínať na našich milovaných blízkych zosnulých trošku inač. Tradičný spomienkový pietný akt organizovať nemôžeme. To však neznamená, že nám naši blízky chýbajú menej, alebo by sme menej na nich spomínali. Niektorí z nás už stihli cintoríny navštíviť, vyzdobiť hroby, zapáliť sviece. Mnohí počítali s tým, že tak urobia v najbližších dňoch. Nie som prorokom a neviem odhadnúť, aké opatrenia a obmodzenia nás ešte najbližšej dobe čakajú. Ostáva mi len dúfať, že to nepotrvá väčšine. Kým sa však budeme môcť vrátiť k spomienkam, vzdávaniu úcty a piety k zosnulým návštevou cintorínov, Venujme im tichú spomienku, modlitbu a zapálme sviečku v kruhu našich najbližších doma. Život treba žiť pre živých, spomienky a patričnú pietu vzdávať so snulým. Veď nie je predsa počet kytíc a zapálených sviec na hroboch, ale to, čo si životom nesieme v srdciach po našich blízkych, to najlepšie vyjadri, ako sme ich milovali, ako veľmi nám chýbajú, ako si ctíme to, čo nám počas života dali. V našich srdciach by mala byť tá najkrajšia spomienka a spôsobom života daná tá najväčšia úcta i pieta. Vážení spoluobčania, milí bánovčania, prosím vás, buďme v týchto dňoch trpezliví, zodpovední a doprajme si čas. Ja pevne verím, že bude ešte veľa príležitostí na to, aby sme sa zišli na cintorínoch a zapálili sviečku ako spomienku na našich najdrahších. Ale dovtedy spomínajme pri svetle sviečky na našich drahých doma v rodinnom kruhu.